Zdravím u novej Let's Play série na hru Beyond Two Souls. Už ste boli niekedy prepojení s duchom? Alebo ste si proste mysleli, že je, alebo že máte niekoho naviac po celý svoj život? No, tak o tomto táto hra bude. Tuto pani Jody je prepojená od narodenia s duchom menom Aiden a snaží sa s ním prežívať a riešiť samozrejme životné veci a tak. Ako vidíte, mám tu pokračovať, lebo som to už raz dohral. Nepoznám to aj tak stále na spameť. Ale proste je to mŕte hra aj. Prednedávnom nebudem hovoriť do, ale niekto koho sledujem začal natáčať Farnade, dohral ho. Tak stíle, dostal som chuť aj ja na nejakú takú hru. Tak som sa rozhodol, že jedinú hru, ktorú mám, od nich mám dve, ako Farnade a Beyond Two Souls, ale keďže Farnade som videl, tak som sa rozhodol dať Beyond Two Souls. Takže uvidíme, jak to bude. Keby sa vám séria páčila, tak nemám problém zakúpiť aj Heavy Rain alebo Detroit Become Human alebo zahrať Farnade Indigo Prophecy. Uvidíme. Ja som celý čas premýšľal, ako zahrať túto hru. A rozhodol sa, že asi dáme... Ja som to hral predtým normálne. Teraz dáme asi remixované pořadí. Čož je... V podstate to isté stále. Akurát normálne poradie... Je to... Abo viete čo? Ne, dáme normálne poradie, ale normálne poradie je to... Je, že proste máte to všelijak rozdelené. Napríklad raz ste v detstve, raz ste v dospelosti, raz ste na vojne, raz ste potom zase v detstve, potom ste zase niekde úplne inde, potom vás naháňajú, potom ste bezdomovec a potom ste zase v detstve a takto, hej. Remýšľané poradie je od úplného detstva až po ten koniec, normálne, jak to má byť dejovo. Ale tak dáme si normálnu klasickú, teda ja som chcel dať remixovanú, ale dáme klasickú. No. Jak nám to zo začiatku zvojári spravili? A strange gift. The ability to see what no human being has ever seen before. It's all mixed up in my head. The images, the sounds, the smell. I need to remember. Put things in order right up to this moment. Remember who I am. If I had to say how it all began, I might just as well start here. I found you by the side of the road, in the middle of nowhere. Was there an accident? Did someone try to hurt you? How about a name? Someone I could contact? You must have family, friends, someone who could tell me who you are. Hey. You don't talk much, do you? Well, if you don't help me, I can't help you. Is that a scar? Is that recent? We've got
to stop them. They have no idea what they're up against. Tell them to wait until I get there. Get back to them immediately, you hear me? You've got to stop them! Goddamn fools. I know. They're coming. Experiment. To by mal byť prolog. Ah, there you are. How you doing today, Jody? Good? I hate to bother you when you're playing. But, I believe it's time, honey. OK, čierny mužiku. Jasné. No, inak táto hra vyšla asi po neviem koľkatých rokoch na počítač, práve minulý rok. A... Come on, girl, you'll have plenty of time to play later. Ja som práve že mňa... Ja som ešte nikdy nevidel Heavy Rain. Ale Detroit som videl. A mňa asi najviac bavila z tých troch hier práve Beyond Two Souls, neviem prečo. A Heavy Rain som teda nevidel ani raz. Videl som práve Detroit. A Detroit... Ako bol super, ale nebavil ma až toľko. Hej. Takže uvidíte sami, ak ste túto hru ešte nevideli. Pokiaľ túto hru chcete hrať sami a nechcete si ju vyspoilerovať, tak rozhodne odporúčam to vypnúť, pretože táto hra je fakt dosť silná na príbeh. Takže keď si to vyspoilerujete, vyspoilerujete, tak to bude dosť ohovné, hej. Samozrejme, ja som si to už raz vyspoileroval, vtedy som to zabudol. Hurry, čo tu je? Jody. Čo tu je, ale... Pokiaľ teda chcete to hrať v blízkej dobe, tak by som vám to neradil. No. A my sa púšťame do hry. Zabudol som inak povedať ešte predtým, že tu sú oficiálne české titulky v tejto hre.
Tu sú kamery. Come on, Jody. Tu sú oficiálne české titulky v tejto hre, takže mali to byť asi preklad profesionálnejší trošku než neoficiálne titulečky. Oh, come on. I don't have any more chin. Hi, Cole. Seriously? Hey, Alan. OK. Vyzerá to, že sme na nejakom liečení, alebo také niečo. Hello, precious. Don't you look pretty today? Ó, ďakujem. Inak je to jedna z mála hier, kde hráme za ženskú postavu, ej. Ó, čus chlape, čakáš na terapeuta? Ani mi nič nepovieš, čo zrobíš prdel. Come on, Jody. Veď idem, knut. Ako vieš, koľko je cez deň času? 24 hey, hodín. Tá 24, 12 hodín. Pretty good. Okay, we're gonna put this on now. Remember? It's just like a crown. Oh, yeah. Oh, now you're a little princess. Don't worry. Oh, yeah. Everything's gonna be fine. I'm right next door if you need me, okay? Hey, Jody, can you hear me? Okay, let's start. Kathleen is next door, and she has the same cards as you. And we're gonna get her to choose one and see if you can tell us which one she chose. You think you can do that? Good. All right, let's go for it. First card. Jo, tapkovi voláme Aidena. Oho. Ducharina, Poltergeist, počkaj, čo tu máme. Hviezdičočka. Next card. Next card. Tak ukáž, čo si tam zase chytila. Kocička. Next card. Next card, OK. Inak zabudol som povedať, že táto hra je tak na 10 hodiniek. Ja som to dohral za 10,5 hodín. Hodiny. A... Jo. Rúšky. A musím povedať... Very good, Jody. Let's try something else. Here's some building blocks on the table in the other room. Poviem vám, že... Áno, nechám, len ma nechaj dohovoriť, kurstužalko. Budem to natáčať po pol hodine, pretože... Kebyže sa natáčam po hodinách, jak ste zvyknutí. Jak ste zvyknutí, tak by to bolo na 10 partov. Chceme aspoň nejaký part, ne? Bum! A ideme ďalej. Hop! No čo, dievča? Tu ti ešte vodu dám. Ešte aj stôl ti prevrátim. Ešte niečo. Kameru rozvrátim. Kurva, čo môžem ešte? Okay, Jody, honey, the experiment is over. The door's locked! Oh, no, Kathleen, it's not locked. It's probably just stuck. Give us a moment. Get me out of here now! Calm down, Kathleen. Go get the door. You have to stop now, Jody. The test is over. You need to stop. You can't! He's not listening to me! No! He's not listening to me! Calm down, Kathleen. We're on our way. No. Jody. Something's wrong. She's in danger. Get out of there! Čo tu môžem ešte spraviť? Ona je len dosratá, ale čo tu ešte môžem spraviť?
nuda. Nuda. Už som tam nič nemohol spraviť. Jody. It's over, Jody. It's over. It's over. It will never be over. No, a to bol taký menší prolog. A teraz asi pustíme do... Jasné, teraz inak v týchto nových verziách nám ukazujú aj rozhodnutia. Kathleen ignorovaná, experiment zastaven. My sme mohli aj neignorovať. A okej, okay. Experiment som zastavil, 66% experiment zastavilo, jasné. A 75% ľudí Kathleen ignorovalo, takže som vo väčšine. Super, juhu. Trzdeme veľmi sanectví. Skrocení, prolog. Okej. Okay. Teda prolog. Neviem, ja sa v tom nevyznám, že či epilóg alebo prolog. This dress sucks. I knew I should have worn something else. The dress is perfect. And you look great. I feel like everyone's looking at us. That's not just a feeling. Everyone is looking at us. But the most important thing, act natural. If anyone speaks to you, just smile. So do you want me to act natural or do you want me to smile? I didn't know you had a sense of humor. Only when I'm scared to death. Ryan, I'm delighted you could attend. Always a pleasure, Sheikh Ahmed. I would like you to meet my assistant, Elizabeth. I was unaware that American diplomacy was undertaken with such disarming charm. The pleasure is mine, Elizabeth. Gentlemen, I give you back your host. We'll talk later on it. Until then, Ryan. He hates me. All the time he was imagining my head on a stick. He found you charming. I should be flattered. I'm gonna shake some hands, blend in, find some more quiet. You know what you have to do. Ambassador, you're a sight for sore eyes. Okay, čo mám robiť? I need to find a quiet place. No, pre ženy je nápadné miesto je záchodky, tak ideme na záchodky, hľadáme záchodky. Hľadáme hajzlíky. Kto? Everything okay? Yeah. Yeah. I mean, Aiden seems really nervous, but we'll be fine. Nie je to náhodou naopak, že ty si nesvoja? Be careful. We can't suspect a thing. Okay, tam sú hajzlíky, rýchlo. Oh shit. To je ono, dievča, ideme na to. Sú to ženské, nie sú to mužské. Ale aj keby, to je jedno. Dobre, sú to ženské. Krása. Raša Mari, Taša, ne. Arabské kebabáčniky. Dobre, choďte si robiť svoje kebaby do prdele, vy Arabáci. A sadni si na tú misu pozlátenú, alebo čo to je. Aha, ja som si nevšimol. Aiden. Haló? Aiden, are you ready? Haló? There's a large painting in one of the rooms upstairs. Behind it is a safe. Jasné. The documents we're looking for are inside. But there are guards and cameras, so you have to be careful, you got it? Jasné. Tak. Inak v tejto hre je kooperácia, neviem, že či multiplayerová, ale normálna kooperácia. Nemôžete hrať jeden za pani
za túto pani, v podstate. A za Aidena, takže pokiaľ niekto má záujem, tak napíšte, berem každého. No. Čo tu máme? Neviem, prečo môžeš prichádzať? Čo si robíš? Prdel si duch a nevieš prichádzať cez stiny. No tak to je skvelé. An office with a portrait of the Sheik. This is the place. No to je super. There's gotta be a switch somewhere. To move the painting. Find it, Aiden. Snažím sa. حسام اذهب والقي نظرة على مكتب السفير حاضر سأذهب حالا كورفا انا شفتها واصلني اوني shit the camera was on the guard's coming don't move anything or he'll sound the alarm musíme zrušiť kameramana انا في المكتب كل شيء في مكانه Okej, okay, bež to prdele, už nemôžem zrušiť toho kameramana. There must be another way. Jasné, že musíme nájsť toho kameramana a zajebať ho. O. Lakinnani la uridu kasada amali. La tahassana at-taqs bar. Lol. A kde sú kamery? Tu sú... Čus! This is the place. Aiden, you know what to do. Up. Crap. You gotta distract the guard first. No. Vieš čo, prepne ti tento zápas. Ja viem, že Barcelona versus Real Madrid je zaujímavé, ale... A tento krepky si to vôbec nevšimne, dáme toto. Vôbec si to nevšimne, kámo, potom. We should be safe. Jasné. A teraz. Čo je toto? Kurva, to som nechcel. Mačeta, ó. Čo si robíš piču? Poriadne! Now we have to read the documents. Make it quick. Hop. Can't hold on much longer. Okay. Now don't move. Shift 3. Shift 2. Vybiť, čo vyzeráš, aké by si bola na hranici smrti upálená aj v zaklinačovi. Bež do Riky. Čo robíš vôbec na ženských záchodoch? Joaquin, ma sa ťa fal huna. Ina hamara heda sa jedat. انصرف من هنا ايها المنحرف انصرف سوري اي كانت دو اني ثينج تو هيلب يو Je okej, v pohode. Zobral si moje papieriky. Čím si teraz vytrem prdel, keď som sa teraz vysral. No, mali by sme sa asi premyť. Pretože sme... Že nám tečie z nosíku.
Ježiš, aká si už teraz zrazu fešanda, keď tam je máš tu ten kečup. No. A ideme preč. Alebo sa ešte utreme. Asi nie. No okej, ty sa nepotrebuješ utreť. Ideme. Ideme do prdele. Tak. Jasné, zasekni sa o tú cedulu. Jody, alright? Don't touch me! I wanna go now. Right, yeah, we're leaving. Ne. No čo o čom premýšľaš, chlapče? Ó, to je super. Misia dokončená, ty dva ľudia tom aj dokonca zvládli posrať. Si robíš srandu. Dokončení mi sa pouze aj ten 52%. Strážidíci mi sa stivarovala na kurva. Dokončení mi sa bez šejka. WTF, akého bez šejka, WTF. Ako ja viem, že som popri tom nehral Shakes and Fidget, ale ako WTF, tomu nechápem. Ako bez šejka. Property. Ej. Listen, I'm not sure. Maybe I shouldn't go. Jody, you've been begging me for weeks. You're not gonna back up now. I don't know anybody there. They might all hate me and... Stress is awful. Let's just go. Just take a deep breath. There's no reason to panic. It's just a birthday party. I'm sure everybody will like you. You'll have fun, maybe meet some new friends. Go on. Keď musím. Oh, don't forget your present. What the fuck? A book of poetry by Poe. It's 50 years old and very rare. I'm sure she'll like it. No neviem, že či sa... Popravde, tínedžer, akým tínedžerkám, ak ideme teda na oslavu. Na oslavu, aký tínedžerky, neviem, či sa tínedžerkám práve, alebo tínedžerke bude páčiť 50 ročná proste zbierka od Anna Paula, no tak ako, to sa mi moc nezdá, za to ma skôr ukrižujú, ale tak, neviem no. Ale to uvidíme až v budúcom diele, že či ma za to ukrižujú. Pre dneska by to stačilo, ako taká ukážka. Dúfam, že sa vám páčilo. No a zatiaľ, adios amigos.